Čo sa mi na TEDe mne osobne teda páči, že TED je jedna veľmi skvelá myšlienka, je to jedna veľká sieť ľudí, ktorá je za tým, sieť myšlienok a som rád, že teda ten uzlík je aj na Slovensku a vlastne tá konektivita vlastne toho TEDu je pomerne silná, lebo ešte takto pred týždňom v útorok som dostal poslednú otázku, že ako sme to mysleli toto a toto na tom TEDe a tak ďalej, takže sú to také príjemné prekvapenia a oslovujú ma takí ľudia, o ktorých by som ani nečakal, že teda vedia teraz, že čo robím. Ja si myslím, že TED nám v prvom rade otvoril oči trochu a určite nám otvoril nové možnosti, najmä čo sa týka kontaktov. Záujem o tú našu tému sa ukázalo, že je dosť veľký. Čo na TEDe obdivujem najviacej je pozitívna energia. Totiž, akože, keď sme v tom praktickom živote, tak už od malička toto nejde, toto sa nedá, tam sú hranice, tam je bariéra, keby. A vlastne na tom TEDe je to strašne pozitívne o tom, že tu ľudia hovoria, že čo všetko sa dá. Myslím, Peter Drucker hovoril, že budúcnosť sa nedá predpovedať, ale iba spolu utvárať. A myslím si, akože, že ten TED je niekde v tomto ako postavený a že naozaj o čom dneska hovoríme, o čom dneska uvažujeme, ako dneska rozmýšľame, tak to zajtra budeme ako nejakým spôsobom prežívať. Keď chcete sa zapojiť do toho, aby ste tvorili svoju budúcnosť, tak treba navštevovať takéto akcie, ako je TED, lebo vlastne tam človek sa stretáva s tými novými myšlienkami, s novými inšpiráciami. A si myslím, že určite je to niečo pre budúcnosť, či už vás alebo iných, takže stretneme sa 21. mája.